Dojíš, Ďuro, dojíš. Dojím, Ondro, dojím. A ty, Ondro, dojíš, dojíš. Dojím ti, Ďuro, dojím. A ty, Ďuro, dojíš, dojíš. Už dojím, dojím. Veď tak, len doj, doj. Pravdu ravíš, dojme, dojme. Mňa ti to tak dojme, keď ti dojím. Že takedy ani neviem, či som, ale dojím a dojím. No však ako dodojíme. Odojíme, dodojíme. Odovzdáme, uvidíme. Aj toť pozavčerom. Dojím ti a dojím. A zrazu ti ma pochytila dáka pliaga. Dojíš, dojíš, vravím si. A čo už nadojíš? Aj na tú kravku som sa pozrel. Aj tá mala dáke čudné oči. Tak som sa ti tak sám na seba napajedil, že som vzal druk a tú kravku som poriadne medzi oči tresol. A ja si zas včera vykračujem hore grúňom. A ako si tak vykračujem hore tým grúňom, tak ti mi zišlo na rozum takvoto. Načo si ty, Ondro, to ako ja? Načo si ty, Ondro, vykračuješ hore tým grúňom, keď budeš myslieť zasa tájsť dolu tým grúňom? Už tak som sa zvrtol a hýbaj do krčmy. Aj slivky by bolo na čím pozberať. Aj tie noci sa pridlhie. Aj však oni sa skrátia. Kone som popásal pozavčerom. Sedím si, sedím. Ani som ohňa nenakládol. Včera v noci to bolo. Dookola samé hviezdy. Kone popásam. A zrazu ti ma napadlo takvoto. Vzal som bakuľu a zahrozil som sa tou bakuľou nebu. A čo už môžeš bakuľou proti všeho míru? A tak som skočil na faka, zdrapil som ho za hrivu a hýbaj krížom cez lúku. No len tak, aby som tomu koňovi dokázal, že už dáko bude. A my sme pozavčerom zakálali. Poriadna svinia to bola. Hádam aj vyše metra mala. Vždycky, keď som ju po bruchu poškrabal, na zem sa vyvalila. A len škrabať a škrabať. Adam jej to dobre robil. A pozavčerom sme ju zakálali. Keď ju Jano, to ako švagor, s nožom po dvore obháňal, kvíkala ani zdivená, len ko mne utekala. Ani by ju dedo chytil. A ja som ju po bruchu poškrabal, na zem si ľahla a vtedy ju Jano s tým nožom zaklav. Adam sa nazdala, že ju budem škrabať. Či čo? Poriadna svinia to bola. Veď sme vám aj jaternice poslali. A čože sme my už za ľudia, keď stále len tie svine obháňame? Aj Zuza. Navarila bôbu, mi to priniesla hore, na hôrku. Ak som naložil seno na voz, faka som posúril, vyskočil som na to seno, lahol som si. A len tak som sa zahľadil do neba. Ako tak leží na tom sene, napadlo mi ťa takvoto. Čo ak ten fako, nebodaj, s tým vozom a s tým senom do sveta zajde? Však zídem z voza a nebudem sa vedieť dohovoriť. Čože fako, tomu je hej, ten sa vo svete nestratí. Prvý raz zvonili, keď sme vošli do dvora. Tak som zoskočil z toho voza, vošiel som do kuchyne a poriadne som Zuzu po papuli vymlátil. Aj by sme mali začať chalupu stavať novú. A však nie je to dosák. Nie je to dosák, no. Nie je to. Ani slanina vraj nebude. Mára spomínala. Ešte, že tie sliepke nesú. Ale sprostie sa ti aj tie sliepke. Len to behá po tom dvore. A hádam ani nevie, že je sliepka. Aj som na ňu vykrikoval. Sliepka si, tak čo beháš? A ona hýba aj v nohy. Čo sa človek namorduje s týma sliepkama. Ešte, že nesú, bodaj ich parom uchytil. Mara spadla ráno do potoka.
Ani s tými ženami si neporadíš. Hádam by sa bola aj zatopila. Ešte, že ani tej vody nie je to. A ja som chcel zájsť do hory, žele, čo budem chodiť, keď sa mi porisko dolámalo. Tak hádam, zajdem k doktorovi. A čože ti, Ondro? Ale nič. Do krčmy. Nezajdeme. No, to dojíme a zajdeme. Ha. Veď tak. Tak. Tak, tak, tak. Tak ako vravíš. Aj sme dojili, aj sme nič nenadojili.